Jönepötö kövönökö? List maďarského dopisovateľa po uzákonení slovenčiny ako jediného úradného jazyka bez výnimky. Som Maďar. Narodil som sa a žijem v malej obci v severnom Maďarsku. 5 kilometrov od Nitry. V našej obci, okrem nás, Maďarov, žije aj skupina zvláštnych ľudí. Hovoríme im Slováci. Slováci majú mimoriadne vyvinuté zvukové ústrojenstvo, ktoré im umožňuje vyslovovať slová obsahujúce nezvykle veľa spoluhlások. Napríklad vlk z Mzrlina a na Slovensku po slovensky. Dôsledkom schopnosti vyslovovať kvantá spoluhlások sa stávajú Slováci pre Maďarov neovládajúcich slovenčinu užitočnými. Ponúkneme Slovákom peniaze a sú ochotní s nami zájsť na úrad vybavovať. Na úrade úradujú Maďari, ktorí nejakým zázrakom ovládajú slovenčinu. So stránkami, Maďarmi, sa zásadne zhovárajú len po slovensky. Táto smutná situácia je dôsledkom zákona, ktorému ľudovo hovoríme zákon o bez výnimky. A na úradoch vzniká chaos. Predstavte si, že koza jedného Maďara zožerie kapustu druhého Maďara. Idú sa preto spoločne sťažovať. Keďže úradná reč je slovenčina a bez výnimky títo Maďari musia na úrade medzi sebou komunikovať po slovensky. Informačná cesta potom medzi stránkami je nasledovná. Stránka Maďar číslo 1 povie Slovákovi tlmočníkovi o stránke číslo 2, že je somár, lebo pustil svoju kozu do kapusty stránky číslo 1. Toto obvinenie po maďarsky znie te samár. Slovák tlmočník tento výrok preloží úradníkovi so slovami ty somár. Potom pokračuje preklad prekladu pre Maďara, stránku číslo 2 v podobe te samár. Po ďalších kľukatých výmenách informácií sa spor vyrieši a koza už do kapusty nepôjde. Žiaľ, maďarčina a slovenčina sú zatiaľ veľmi odlišné jazyky, napriek čertovskej podobnosti hore uvedeného vzájomného somárovania. Slováci tlmočníci, teda svoj výnimočný spoluhláskový talent, môžu veselo využívať a zneužívať. Uvedomme si totiž, že na úrade sa môže stretnúť x stránok, y tlmočníkov a z úradníkov. Keďže vzorec pre počet vyslovených spoluhlások na úradoch je 3 krát x plus y na druhú krát z a zárobok. Slovákov tlmočníkov je priamo úmerný počtu vyslovených spoluhlások, tak vznikajú tu kalamitné situácie. Stáva sa, že ak Maďar potrebuje na úrade potvrdiť týždenný cestovný lístok, tak Slováci tlmočníci zvolajú, aby si viac zarobili, celé jeho príbuzenstvo, vrátane rozumnejších domácich zvierat, tak veru. Situácia v našich severo-južných okresoch sa stáva neudržateľná. Riešenie vidím v zbližovaní slovenčiny a maďarčiny. Navrhujem slovenčine zvyšovať počet samohlások a maďarčine množstvo spoluhlások. Namiesto zmzrlina by sa mohlo používať slovo zmzurulina. Namiesto vlk slovo vilik alebo velek, prípadne viluk. A už žiadne jo na podkývánok. Nech žírnymi lánmi našich južných stepí znie jönepötö kövönökö. Vzájomné zbližovanie slovenčiny a maďarčiny by umožnilo ďalším generáciám Maďarov hovoriť slovenčinou veľmi príbuznou maďarčine. Vynára sa otázka, čo potom s nezamestnanými Slovákmi tlmočníkmi? Váš verný čitateľ obrázkov Tibor Palsegi. Z ugrofinštiny preložil Bohumil Sinek